Hej blázni, možno, že ste si niektorí stihli všimnúť, že pri názve tohto kanálu svieti trojciferné číselko, ktoré začína trojkou. Jednoducho povedané nás už cez 300 ppgičov a najmenej, čo môžem urobiť, je povedať aspoň krátke ďakujem. Nie, ale ako vážne, dík blázni. Neviem, odkiaľ sa berete, ale pomaly, ale isto stále pribúdate, čože ako v mojich očiach extrémne cool. Každopádne, tak ste si mohli všimnúť, že tento týždeň som nepridal žiadne videá a okrem toho som nebol moc aktívny ani na streame. twitch.tv/depresivnychalanisko. Odkaz v popisku videa, keby náhodou niekto nevedel. Dva dôvody. Jeden, že pomaličky sa mi rozbieha škola, to znamená, že mi začína žrať stále viac a viac času. A druhý dôvod, môj kamarát internet tiež nie zrovna v žúrkovej oblasti. No, je tam 0,00, do piči. Toľko z mojej strany, ešte raz dík všetkým vám bláznom, čo kúkáte tieto videá, trávite so mnou čas na streame, ste ako fakt neskutočne po piči. Tak ešte raz dík, dojdopo a vidíme sa na budúce.